Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Elliotom Rostasom. Podozrivé obchodné aktivity bývalej americkej ministerky zahraničia Madeleine Albrightovej v oblasti telekomunikačných služieb v Kosove v posledných dňoch rozvírili aj vlnu kritiky v Českej republike pri jej návšteve Terezína. Okrem Albrightovej, ktorej kritici vyčítajú spoluzodpovednosť za bombardovanie Srbska, má v Kosove svoje obchodné záujmy aj veliteľ vojenských operácií z roku 1999 Wesley Clark, ktorý sa v Kosove chystá kúpiť hnedouholné bane. New York Times 27. augusta stiahli svoju pôvodnú online správu v súvislosti so situáciou v Sýrii, kde uviedli: CIA pomáha dodávať zbrane skupinám rebelov. O 35 minút bolo však toto odhalenie stiahnuté a nahradené slovami: agenti spravodajskej služby pomáhajú identifikovať rebelské skupiny, ktoré obdržali zbrane. Európska komisia plánuje, že Európska centrálna banka prevezme dohľad nad všetkými bankami v eurozóne od roku 2014. Izrael je pobúrený čerstvou iniciatívou arabských členských štátov Medzinárodnej agentúry pre atómovú energiu, ktoré chcú spustiť globálnu kampaň pre odsúdenie izraelského vlastníctva jadrových zbraní. Podnet predložený 17 arabskými členmi agentúry bol doručený prípravnému výboru a bude sa o ňom hlasovať tento mesiac. Bill Gates v blízkej dobe vytvorí dohľad nad odporcami očkovania prostredníctvom celosvetového internetového sledovacieho systému včasnej výstrahy nad antivakcinačnými aktivitami. Vedci zo Spojených štátov dospeli k záveru, že lietadlá či vzducholode vynášajúce slnkozatemňujúce materiály vysoko do atmosféry sú spôsobom, ako spomaliť klimatickú zmenu, uviedla agentúra Reuters. Táto posledná štúdia nasleduje po podobných doporučeniach od Carnegieho inštitútu vied, ktorý taktiež presadzuje chemtrails, sprejovanie hornej atmosféry aerosolmi, čo je proces, ktorý by o 20% znížil množstvo slnečného svitu, ktorý priamo dopadá na Zem, čím by modrá obloha vybledla na hmlisto bielu, dodáva New Scientist. Toľko súhrn zamlčiavaných udalostí uplynulého týždňa. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Elliotom Rostasom. Pondelok až piatok v premiére po 11. a v repríze po 18. Viac na www.radioviva.sk.